Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, toto sú vaše výrobky, košíky z papiera? Áno, áno, košíky z papiera, vlastnoručne vyrobené. Prosím vás, vy to vyrábate samostatne, alebo ako? Ako je ten postup tej výroby? No, vyrábam samostatne a taký postup je, že najprv musím vyrobiť tie základy. Ten spodok z dvoch kartonov, ktoré nalepím tieto našulané šulky. Áno. No, a keď je to už uschnuté, tak potom dám tam na to takú krabicu, ktorá tých istých rozmerov, a podľa tej potom robím šula. No, ale tie šulky si musím vyrobiť. Vyrábam si z časopisov, z letakov, a na ihlici, na štrikovanie si robím také šulandáke šulky, jeden koniec zalepím. No a keď už mám našulané, tak potom len farbu kombinujem aj s bielou, tak si musím zvlášť ešte našulať biele. No a potom kombinujem, no a tak, že tých stojanov musí byť nepárny počet. Lebo keby bol párny počet, tak by mi nevychádzalo to také, viete, striedavé. No, jeden hore, druhý pod tým dole. Áno, no, áno. To sú farebné letáky. To sú farebné časopisy a letáky. Časopisy a letáky, áno. Tak. No a tak šulám, aby som farby mala také, aké chcem kombinovať. No, takže najprv si našulám biele. Áno. A prosím vás, vy aj žehlíte ten papier, aby bol krutý, aby sa to mohlo šikovne upliesť? Nie. Ja, keď už je to našulané, tak zoberiem tú šulku a takto ju rukou prejdem. Áno, áno. Takto ju prejdem a tým jedným zlepeným koncom začnem šulať. Áno, no. Prosím vás trochu hlasnejšie, aby sme... Že tým tenším z ihlice, keď to stiahnem tak tú šulku, s tým tenším koncom začnem pliesť. No a pletiem tak, že tam, kde začínam, tak tam si to prilepím. Ten koniec. Áno, áno. Si to prilepím a potom pletiem. Po jednej tejto hore, po druhej spodom. Áno? Áno. Zase hore, tu, dole. Hore, tu, dole. Ale keď chcem, aby to bolo pevné, tak ja musím tieto poťahovať hore, toto pridržať, aby mi to, viete, tu nevznikali také medzery, áno. Takže takto. A tým vlastne sa tie šulky tak, sploštia. Áno, áno, áno. Že nezostanú také ploské. Vidíme, že košíky sú v rôznych farbách a máte tam aj jednofarebné. A potom, aby ešte niečo, nejaký prípravok sa k tomu pridáva, aby mali ten lesk? No, to až na konci vám poviem. Lebo takto, keď dopletiem do posledného, tak potom musím ukončiť toto. Áno. No a ukončuje sa to tak, že ten koniec jednej tejto, z toho stojanku, dám pred tento a za tento
a zalepím. Takže vznikajú také, také koncovky. Áno. Veľmi pekne. A keď už to mám ukončené, tak potom musím toto, lebo tam je kartón, toto zalepiť čistým bielým. No a keď už to všetko je hotové, tak potom zoberiem lak, sprej, v ktorom je lak bezfarebný a tým sprejom nasprejujem zvonku aj zvnútra. A košik je hotový. Áno, áno. A prosím vás, koľko času je potrebné za výrobu jedného takého košíka, ako tieto priemernej veľkosti? Tomu vám nepoviem, lebo viete, to je robota, ktorá by ma unavovala. Keby som aj som tak začínala robiť, že som začala od začiatku do konca robiť košík jeden a to ma unavovalo, takže ja robím viac košíkov, viac si pripravím tie spodky. Áno. No a viac si našulám a potom chvíľu robím to, chvíľu robím to. Áno, áno. Chvíľu šulám, chvíľu pletiem. Áno. Takže ma to neunavuje, ano. Proste tak striedavo to robím. Áno, prosím vás, ešte niekto z vašich rodinných príslušníkov vám pomáha pri tejto práci, alebo to samostatne vyrábate? Samostatne. Košíky z papiera? Samostatne. Samostatne. Áno. A ako vaše deti, vnúčata? No, vnúčata sú moje veľmi zlaté, takže tá vnúčka staršia, ona sa naučila šúľať aj pliesť, ale potom začala mať úplne iné záujmy, takto. Ale sem tam ešte skúsi niečo robiť, ale vie, to nevíde, ten košík nedokončí ani jeden. No a vnúčik, ten chodí so mnou sem teraz cez prázdniny, len dneska išiel preč s tátom predávať. Áno, áno. A včera sa stalo to, že jedna staršia pani to obdivovala, ahoj, hneď chvíľku. A vnúči hovorí, no teta, vyberte si, ktorý chcete. A môžete si aj zobrať do ruky, aby ste zistili, aké je to pevné. A teta, že áno, zlatinko, ale keď ja nepotrebujem. No, tak ti ďakujem pekne, maj sa pekne, ahoj. A išla a prešla kúsok, vrátila sa, hovorí, ja nemôžem odísť. Ja nemôžem odísť, aby som si od teba takého zlatého chlapčeka a múdreho, aby som si nemohla kúpiť. Tak kúpila a dala mu 3 eurá. Áno, tak veľmi pekne. Tak ja by vám zaželal a zaďakoval za rozhovor, aby sa vám daril predaj, že sa košíky môžu nielen z prútia pliesť so slami, ale ako vidieť aj z papiera. A že sa ten papier nejakým spôsobom môže využiť, ako čo sú časopisy, letáky, farebné, bezfarebné. Áno. To je jeden spôsob, ako lepšie ho nejako využiť, ako ho škartovať. No, a ešte môžem? Nemusíte to už nahrávať, že ja tie peniaze, ja to nerobím kvôli peniazom, že by som, viete, nemala áno, z čoho áno, žiť, áno. Mám z čoho žiť. Vy ste pani, ktorá sa nachádza v dôchodku. Áno, a sama. Táto práca vám prináša taký nejaký duševný kľud, povedať. Áno. Áno, takže a tie peniažky, čo tu zarobím, tak dávam vnúčatkám, ale nie tak jednoducho. Áno. Že musia si povedať tatinovi, musia povedať presne, ano. Že čo si chcú kúpiť, táto ide s nimi a ja na to dám potom peniaze. Lebo keby som im len tak dala, tak by kupovali hlúposti, ale som aj tak hovorila, až by ste nejakú hlúposť kúpili, tak vám nedám nič. Áno, áno. No a malý, ten vnúčik, on chodí do Slovanu na hokej, on žere hokej, on ja s ním stále, on ma uštváva, musím hrať hokej s ním. Hej.
No a chodí do Slovanu na tréningy. No a tam sa platí za jeden tréning, dvakrát do týždňa chodí 50 eur. Áno, áno. To by si nemohol, neutiahol. Áno. Tak tomu teraz, toto sa platí. No a tá vnúčka, ona strašne rada číta, je po mne. Áno, áno. No. Tak knihy. Áno, no je to pekne. A prosím vás, pani, a skade vy pochádzate a ako je vaše meno? Rodné, hej, priezvisko. No, Durilová a pochádzam od Medzilaboriec, z jednej dediny. A celý mám preto v Amerike, lebo viete, po vojne tam na tom východe nebolo roboty, chudoba, tak všetko sa sťahovalo do Ameriky a mojho otca, sestra išla tam, no tam si založila rodinu aj s manželom. Áno. No a oni k nám chodili, my sme k ním nemohli, no a teraz keď jej no, raz prišla staršia dcera v máji, maturovala na strednej škole a v júli prišla teta z Ameriky, otcová sestra sa vyplakať, lebo jej zomrel manžel. Áno, áno. No a jak sme tak v obývačke rozprávali s tetou, tak teta, tá dcera Hanka hovorí, že teta, ja som zmaturovala na same jednotky. A teta, Áninko, naozaj, že vieš čo, poď ku mne, nebude mi smutno, budeš u mňa bývať, ja ťa dám vyštudovať. Áno. A bude nám dobre. No a v septembri, 24. septembra už letela do Ameriky a o 4 roky prišla už aj pre tú druhú, čo zmaturovala. Áno. A obidve sú tam. Áno. A teraz, prosím vás, sa nachádzate v okolí Bratislavy, áno, ale lebo my sme s manželom študovali prírodné vedy. Áno, znamená, vy ste vysokoškoláčka. Áno, ja chemiu, fyziku, manžel matematiku, fyziku. Áno, áno, a kde žijete tu v okolí Bratislavy? V okolí Bratislavy, my si postavili dom a no, máme pekné bývanie. Áno, áno, áno. Áno, áno. A priezvisko po manželovi máte teraz? Zelenáková. Pani Zelenáková. Áno. Áno. No, ale ešte to som vám chcela povedať, že prečo sme zostali pri Bratislave. No, lebo my s manželom, obidvaja sme pochádzali z chudobnej rodiny a sme povedali takto. Keď budeme mať detičky, aby nemuseli, budú určite chcieť študovať, aby nemuseli tak hľadovať, ak my sme na intraku hľadovali, tak tieto vtedy dávali tie, jak sa tomu hovorilo, kto skončil školu, kto sa miestenku. A my sme obidvaja miestenky odmietli a sme si hľadali robotu tu v Bratislave alebo pri Bratislave. No a manžel mal kontakt s jedným pánom veľmi zlatým. A tak sa rozprávali a on bol riaditeľom výchovného ústavu v Tomášove. No a keď tak hovoril, že, no, že my by sme chceli tu učiť niekde. A on hovorí, no a ty čo učíš? No ja matematiku, fyziku, no, lebo už sme boli zosobášení. Áno. A žena chémiu, fyziku. Však poďte ku mne, veď ja nemám ani matematika, ani fyzika, ani chemika. Tak sme tam išli, dostali sme aj štátny učiteľský byt, dvojizbový. Áno. No a tak, no, bolo nám tam fajn, my sme obidvaja mali tak radi tie deti. No. Dobre, tak v poriadku, pani Zelenáková, ja sa vám chcel zaďakovať za rozhovor a nech sa vám darí predaj košíkov. Je to veľmi pekné a želám vám veľa úspechu v predaji a dúfam, že budete mať šťastie a že predaj pôjde veľmi, veľmi dobre a pohodlne. Hlavne pohodlne.
Ďakujem pekne. Nie som finančná.